Vítajte, je tu ďalší duel. V predchádzajúcich sa darilo pánovi starostovi z obce Kuklov, futbalovému fanúšikovi Petrovi. Vyhral 5 krát, odniesol si aj tričko. Pravdepodobne ho aj uvidíte v ňom dnes nastúpiť na svoje 6. účinkovanie v našej relácii. Uvidíme, ako sa mu bude dariť, pretože v tom predchádzajúcom dueli mal 22 správnych odpovedí a viac ako 1000 eurovú výhru. O malú chvíľu vám predstavím aj jeho dnešného súpera. Poďme na prvé kolo. Štart s prvým kolom, s prvou desiatkou otázok. Najprv pre súťažiaceho číslo 1, potom desiatka otázok pre súťažiacu číslo 2. Minútový interval, držím vám palce. Ak budete úspešní 100%, tak 100 eurová bankovka je bonus prvého kola. Peter, za každú správnu odpoveď 30 eur. Vaše prvé kolo štartuje teraz. Hovorovo pracovné miesto na 4. Rola. Nie, pracovné miesto mám. Neviem. Nejaké pracovné. Mám flek. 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 Na jeseň kvitnúca rastlina na A a na 5. Astra. Výborne. Taliansky názov Benátok na 7. Venécia. Áno. Elektronická pošta na 5. E-mail. Áno. Hlas po latinsky na 3. Neviem. Vox. Môžem na 5. Smiem. Áno. Zápas tradičných súperov na 5. Derby. Áno. Sťahovací mechanizmus na okná na 7. Žalúzia. Aha. Takú má definíciu. Umožni na 5. Umožni. Dovoľ. Dovoľ. Veľmi starý les na 6. Prales. Prales je správna odpoveď. 210 eur. Krížovkárske kolo má Peter za sebou. Alenka sa nadýchne a ide do toho svojho krížovkárskeho kola. Vašich 10 otázok, držím palce, poďme na to. Portrét na P a na 9. Ďalej. Podobizeň. Umelý medzinárodný jazyk na 3. Ďalej. IDO. Propagácia výrobku na 7. Reklama. Áno. Hovorila nezmysly na 6. Tárala. Výborne. Zvuk srdca na 5. Tlkot. Áno. Opakované rytmické pohyby podľa hudby na 5. Tanec. Áno. Vybuchujúca hviezda na 4. Ďalej. Nova. Dar božstvu na 5. Obeta. Áno. Železná ochrana kopita na 7. Podkova. Je to tak? Boh po nemecky na 4. Gott. Gott je správna odpoveď, áno. Gott. Tak sťahujem 210 eur aj na vašom konte, takže remíza 210, 7 správnych odpovedí na jednom. Na jednej aj druhej strane. Peter, predstavíme si vás, respektíve vás sme si už predstavovali x krát ako starostu obce, bývalého pána učiteľa, fanúšika futbalu, otca a aj vášnivého čitateľa. Čo ešte by sme o vás mohli povedať? Alebo čo by ste vy mohli prezradiť? Tak a zdá to, že pre zaujímavosť som robil vo firme predávajúce mobilné telefóny, čo bola veľká skúška ohňom pre mňa, lebo 12 hodín denne, 2 dni po sebe a ešte aj 10 minút pred zatváracou dobou sa situovať do pozície človeka, ktorý rád víta zákazníka, ale si uvedomuje, že ho čeká 2,5 hodiny cesty domov s prestupmi. Nebolo jednoduché. Tak ste si prešli aj týmto, Peter, súťažiaci číslo 1. No a súťažiaca číslo 2, Lenka, je odkiaľ? Pôvodne z Rimavskej Soboty, ale pricestovala som z Budapešti. Čo tam robíte? Pracujem síce na voľnej nohe ako prekladateľka a tlmočnička. Vo voľnom čase najradšej čo? Čítanie, koncerty, kino. Oby. Koncerty akej hudby? Takej tvrdšej, hardkorovej, punkovej. Aha, nejaké kapely, ktoré by som poznal? No, väčšinou zahraničné. Dáte jednu? Wormrot, nedávno hrali v Bratislave na lodi. Dajte ďalšiu. Slend. No, dobre. A čo sa týka krajín okolitých, tak kde sú najčastejšie také dobré koncerty? Myslím, že v Prahe. To je taká meka. Pre fanúšikov tvrdej hudby. Áno, v rámci V4. Lenka, súťažiaca číslo 2. Ideme hrať druhé kolo.
V tejto časti 20 otázok, 10 tém, vyberáte si pre seba, vkladať môžete podľa vlastného uváženia 20, 40, 60, 80 a pre Petra najčastejšie 100 eur. A ak sa super pomýli, neodpovie, ešte môžete hrať o jeho peniaze, odpovedať na jeho otázku. Témy sú takéto. Náboženstvá, ostrovia, súostrovia, pojmy z výtvarného umenia, basketbal, filatelia, stavby, poviedkový film, viete po česky? Fotografy a fotografky a vlajky a zástavy. Peter? Môže to byť veľmi zradná otázka, viete po česky za 100, ale uvidíme. Je to tak, uvidíme. Ako sa po česky povie lievik? Trichtýš. Trichtýš je správna odpoveď, áno. 310, 210. Lenka? Skúsim fotografia a fotografky za 40. Slávnym americkým fotožurnalistom a vojnovým spravodajcom je James N. Newton. Peter? Nemám záujem, nie. Nachtway. Uh-huh. Počuli ste. James Nachtway, dokonca bol aj zranený granátom pri útoku na konvoj v Bagdade. 170, 310. Peter? Náboženstva za 100. V ktorej krajine vznikol v 16. storočí kalvinizmus, protestantské náboženské učenie? Vo Švajčiarsku. Je to tak? Áno, Jan Kalvin dal meno kalvinizmu a vzniklo vo Švajčiarsku protestantské náboženské učenie. 170, 410. Skúsim náboženstva za 60. Lenka si vyberá tiež tému náboženstva. Tradičné japonské náboženstvo s kultom slnka a rozličných bostiev sa volá š? Šintoizmus. Šintoizmus je správna odpoveď, áno. Dokonca v rokoch 1868 až 45 bol šintoizmus štátnym náboženstvom s kultom cisára. 410, 230, Lenka 230, Peter 410. Peter, vyberáte? Zase viete po česky za 100. Viete po česky? Ako sa po česky povie peračník? Penál. Penál. Je správna odpoveď, áno. Tak, Peter to má v maličku tieto termíny české. 510, 230. Lenka? Pojmy z výtvarného umenia za 40. Ako sa nazýva umelecký smer druhej polovice 19. storočia a začiatku 20. storočia, usilujúci sa podať verný obraz skutočnosti? Realizmus. Realizmus je správna odpoveď. 270, 510. Peter? To ľahká tam už nebude, ale ja mám rád výzvy, takže pojmy z výtvarného umenia za 100. Kde bol namaľovaný obraz, ktorému sa hovorí plenér? V prírode, napríklad pri rieke, pri horách. Áno, vo voľnej prírode. Táto technika bola obzvlášť využívaná v obdobiach realizmu, na ktoré sme sa pýtali, a takisto aj v období impresionizmu. 610, 270, Lenka. Skúsme ostrovia, sú ostrovia za 60. Uh-huh. V ktorej krajine sa nachádza prílivový ostrov? Píše sa St. Michael's Mount, ktorý je podobný prílivovému francúzskému ostrovu Mont Saint-Michel. Spojené štáty americké. Nie je to správna odpoveď, Peter? Veľká Británia. Áno, presne tak. Spojené kráľovstvo. St. Michael's Mount. Veľmi podobný ako Mont Saint-Michel. 210, 670. Peter? Vlajky a zástavy za 100. Vlajky ktorých dvoch štátov majú pomer strán jedna k jednej? No, tak skúsme. Monako a San Marino.
Nie je to správna odpoveď, Lenka? Nebudem odpovedať. Švajčiarsko a Vatikán. 210, 570. Lenka? Stavby za 40. Ktorá slovenská budova získala v celoslovenskej súťaži Stavba roka 2023 hlavnú cenu v kategórii budovy za rekonštrukciu a dostavbu? Budova Slovenskej národnej galérie. Slovenská národná galéria je správna odpoveď, áno. Veľmi pekne zrekonštruovaná. Slovenská národná galéria. 250, 570. Peter? No, tak keď nešli, tak možno pôjdu. Uvidíme. Vlajky a zástavy za 100. No. Vlajky a zástavy za 100. Aký je pomer strán štátnej vlajky Slovenskej republiky? 3:2. 3:2 alebo 2:3, áno. Je správna odpoveď. 670, 250. Lenka? Opäť tie budovy, teda stavby za 60. Stavby. Severný obchvat ktorého mesta získal v celoslovenskej súťaži Stavba roka 2023 hlavnú cenu v kategórii inžinierske stavby? Dunajská streda. Nie je to správna odpoveď. Peter? Tak budujú sa možno dve ročine, tak Prešov. Prešov je správna odpoveď, áno. Aj pesničku o tom obchvate urobili a nakoniec sa dočkali Prešovčania svojho obchvatu. 190, 730. Peter? Basketbal za 100. Basketbal? Do siene slávy slovenského basketbalu bola v roku 2024 uvedená Andrea K., dvojnásobná medailistka z majstrovstiev Európy, víťazka Euroligy s Ružomberkom v roku 2020 a hráčka tímu WNBA Phoenix Mercury. Andrea K. Kotočová. Nie, Lenka? Nebudem. Ako sa volá vaša obec? Kuklov. A Andrea sa volá? Kuklovská. Kuklová. Kuklová. Áno. Andrea Kuklová. A ja si ju aj viem vybaviť, myslím. Podľa nej som si ja zapamätal vašu obec. Mne sa zdá, že bola čiernovláska. Áno, áno, veľmi pekná. No. Popračanka, narodila sa v Poprade. 190, 630. Teda je veľmi pekná. Lenka? Skúsme ostrovia, sú ostrovia za 60. Druhým najväčším gréckym ostrovom, ktorý vidíme aj na mape, vyznačený čiernou farbou, je ostrov EU. Peter? Euboja. Áno. Euboja, Juboja. Tak, na prvý pohľad vyzerá ako súčasť Peloponeského polostrova. Ale je to ostrov. 150 km dlhý, 6 až 50 km široký. 130, 690. Peter? Poviedkový film za 100. Poviedkový film. Ako sa volá poviedkový film režiséra Juraja Jakubiska z roku 1968, ktorého prvá časť je z obdobia Prvej svetovej vojny, druhá časť z Druhej svetovej vojny a tretia o svete po Tretej svetovej vojne? Mne prichádza na umen Eloha Veta a jeho filmy, takže blázni, neviem čo. Nie, Lenka? Zbehovia a pútnici. Zbehovia a pútnici. 130, 590. Lenka? Otvorme tú filateliu za 40. Otvorili sme. Prvá téma, prvá otázka z filatelie znie takto. V roku 2024 bola vydaná slovenská poštová známka s vyobrazením hlaváča pásoplutvého pod názvom Európa 2024, fauna a flóra tatranských... Doplňte. Jazier. Vrchov. Peter? Lies. Áno. Tak, som chcel povedať, že to jazier bolo najbližšie. Fauna a flóra tatranských plies. 90, 630. Ktoré momentálne trpia
aj sedimentáciou, zanášaním. Peter, vyberajte. No, Bars, kto sa tam kúpe, kto nemá. Tak dajme basketbal za 100. Do Siene slávy slovenského basketbalu bol v roku 2024 uvedený Oto M. Strieborný z majstrovstiev Európy 1985, trikrát najlepší basketbalista Československa a šestkrát najlepší basketbalista Slovenska. Oto M. Mičuda. Mičuda. Bol aj taký, ale to nie je správna odpoveď. Nie. Oto Matický. Tak je to možné. Teda nebol Oto Mičuda, ale Oto Matický. Jasné. Je asi veľká legenda. Asi generácie Kropiláka, samozrejme. Basketbalu. 95-130. Lenka? Filatelia za 40. V roku 2024 bola vydaná slovenská poštová známka s vyobrazením sťahovavého dravca s názvom Ochrana prírody, Vyhrolacké vrchy, H, končí sa na R, Krátkoprstý. Tak, menom, Peter? Nemám záujem. Tak to vyzerá. Už viete? Hadiar. Hadiar. Hadiar, krátkoprstý. 55-130. Peter? Tak, poviedkový film za 100. Uh-huh. Taliansky komediálny film z roku 1963, zložený z troch epizód z Neapola, Ríma a Milána, v ktorých hrajú Sofia Lorenová a Marcello Mastroianni, sa volá Včera, doplňte a doplňte. Dnes a zítra. Po slovensky? Včera. Dnes a zajtra. Tak, včera, dnes a zajtra. Dvakrát, prosím. Dvakrát, prosím, áno. Známa scénka. No, v súvislosti s týmto filmom. Lenka sa na vás pozerá, tak... Som si na ňu spomenul, áno, že... Asi neviete, o čom sa rozprávame. Dávajú to v sobotu večer. Ale pozrite si na YouTube, napíšte si, že včera, dnes a zajtra scénka. No, to je taká veľmi vtipná. Mimochodom, ten film získal, ako film, nie senka, získal Oscara za najlepší cudzojazyčný film. 630-50, Lenka, posledná téma, posledná otázka. Posledná za 40. V druhom kole za 40, fotografia, fotografky. Legendárna slovenská fotografka, autorka viacerých fotografických cyklov, dvorná fotografka Medzinárodného filmového festivalu Karlové Vary, o ktorej bol natočený aj celovečerný dokument, sa volá Zuzana M., Peter vie? Mináčová. Áno, Zuzana Mináčová. Film sa volá Očami fotografky. A Zuzana Mináčová je ukončila druhé kolo. Zatiaľ hráte takto. Peter 670 eur, Lenka 10 eur. Zatiaľ uvidíme, ako sa im bude dariť v kole treťom. Rozhodujúce tretie kolo. Často sa v ňom hovorí, že tam plieska ten povestný bič. Je to tak. 20 až 350 eur dávate na témy, ktoré vyberáte pre svojich súperov. Tém je 10 a tu sú... Harry Potter, omamné látky, kde sa ukryl puk, súhvezdia, koktavé slová, čeľade živočíchov, významné dni, peniaze, talianská kuchyňa a zašifrované slová na písmeno H. Peter. Veru, rozhodnuté nie je nič. Uvidíme. Čeľade živočíchov. Čeľade živočíchov. 60. Orešnica perlavá, ktorá na Slovensku žije najmä v zmiešaných a ihličnatých lesoch, patrí do čeľade k... Kukučkovitých. Kukučkovité, alebo kukučkovitých. Nie je správna odpoveď. Pozrite sa na obrázok. Čeľaď krkavcovité. Takže 60 odpočítaných, Lenka zatiaľ minus 50, Peter 670, Peter čaká. Lenka, zbavte sa nejakej témy. Peniaze. Peniaze. Za 100. Na ktorú neresť minuli obyvatelia Slovenska v roku 2019 viac ako 4 miliardy eur a v roku 2023 viac ako 21 miliard eur? Na nárast upozornil Inštitút finančnej politiky. Na hazard. Hazard. Hazardné hry. Je správna odpoveď. Predstavte si. 2023 viac ako 21 miliárd eur sme vyhodili.
na hazard. Minus 50, 770. Peter? Skúsme súhvezdia. 60. Do ktorého súhvezdia patrí najjasnejšia hviezda na nočnej oblohe Sirius? 60. Často sa označuje ako psia hviezda. Nepočuli ste? Veľký pes. Uh-huh. Veľký pes. To je to súhvezdie. Aj ho vidíme na obrázku. Minus 110, 770. Peter čaká, Lenka? Významné dni. Za 100. Pamätným dňom na Slovensku je 12. október, deň s... Končí sa na U, to slovo, ktoré chceme od vás počuť, na počesť udalosti z 12. októbra 1988. Tak, deň sviečkovej manifestácie. Nie, nie, nie. Jedno slovo, samizdatu. Deň samizdatu, áno. 12. október 1988, ako tu mám uvedené, podpísalo 92 českých a slovenských disidentov vyhlásenie na podporu slovenského kresťanského aktivistu Ivana Polanského, ktorý bol 17. júna v 88. odsúdený za vydávanie a šírenie samizdatu na štvoročný trest odňatia slobody a práve preto 12. október, deň samizdatu. Jasne. Minus 110, 670. Peter. Tak, môžeme skúsiť omamné látky. 80. Gamma-hydroxybutyrát. GHB, používaný v medicíne na liečbu spánku, pričom má potenciál aj pri liečbe duševných chorôb, je ako droga známa pod názvom tekutá... Smrť mi napadá, ale to je príliš. Droga, Peter? By vedel? Ja by som dal extáza. Extáza, mm-hmm. Presne tak, áno. Tekutá extáza. Je slaná, ale po zmiešaní s alkoholickým nápojom je ťažko rozoznateľná a je veľa prípadov, kedy sa práve dáva do nápojov predovšetkým mladým ženám, mladým dievčatám. Zneužívaná na páchanie trestnej činnosti znásilnenia. Takže pozor na to. Minus 190, 670. Peter, čaká, Lenka vyberá. Kde sa ukryl puk? Koľko? Za 100. Za stovku. Ktoré slovo je synonymom slova konvexný? Vypuklý. Vypukli je ďalšia správna odpoveď. Na konte Petra má 770 eur, Lenka minus 190. Peter vyberá predposlednú tému pre súperku. Tak, talianská kuchyňa. Talianská kuchyňa. Za 100. Ako sa nazýva preložená pizza, ktorá pochádza z Neapola? Jedla som ju, ale piadina. Calzone. Calzone. Calzone, no. Takto ste si ho objednávali. Jedno calzone. Uno calzone. 290 s minusom, 770 s plusom. Lenka, predposledná téma pre Petra. Koktavé slova. Za 100. Hlúpy. Koktavé slovo. Blbý. Koktavé slovo. To neviem, čo myslíte vôbec. Šiši. Aha. Koktavé slovo sú dve hlásky rovnaké za sebou. To sú koktavé slovo. Nerozumel som zadaním. Šiši na budúce. Budete vedieť. 670 minus 290. Peter? Posledný výber. Harry Potter. Harry Potter, Lenka? 350. 350. Medzi najlepších priateľov Harryho Pottera patria dvojčatá Fred a George v... Weasleyovci. Weasleyovci, áno. Výborne. Celá tá Weasleyovská rodina je mu spriateľená, spriaznená. 60, 670. No a Peter, zašifrované slova na H ste si nechali. Za koľko ich dáte? No za 100. Za 100. Ovocie, ktoré sa vyskytuje na sedle, je H. Hurmikaki. Lenka? Hruška. Hruška, áno. To je najznámejšia časť každého westernového sedla. To je hruška. Aha. Vpredu. Takto ste hrali. Peter 570, tentoraz 570 eur, tentoraz 20 správnych, 10 nesprávnych, Alenka 11 správnych, 14 nesprávnych a 60 eur.
Lenka, ďakujeme veľmi pekne za účasť v hre. Nech sa vám darí, všetko dobré. No a s Petrom opäť k bankomatu. Peter sa nezastavuje. Opäť krásny výsledok. Ďakujem. Ste spokojní? Som spokojný. Prirodzene človek je nervózny. Ako pri každej jednej relácii, tak aj pri tejto som bol. Súperka bola zdatná. Primárne v tom prvom kole. Neskôr som sa dostával tak na svoju vlnu, vravel som si, mohlo by to ísť, ale naozaj ten bič plieska vždy na konci a do poslednej chvíle je to napäté. Siste, normálne, teraz ste ukázali, že v akejkoľvek situácii, v ktoromkoľvek momente dáte príhovor. Len tak. Nech sa páči, vyberte si dnešnú výhru 2024. Aj o polnoci, keby som vás zobudil. Nech sa páči. Rozdelíte? Rozdelím. A máte flow, áno, idete v dobrom tempe. Ďakujem veľmi pekne a teším sa na vás, naozaj. Peter je rozhľadený hráč, vynikajúci. Ako sa mu bude dariť v tých ďalších častiach, v tej ďalšej už, či vyhrá aj 7 krát, to sa dozviete, však vy viete, keď si nás zapnete v pravidelnom čase. Želáme pekný podvečer, dovidenia. Dovidenia.